konkrétne do materských škôlok, kde to teraz môže vyzerať naozaj veľmi emotívne, pretože mnohé deti s mnohými rodičmi zažívajú poprvýkrát, čo to je takéto odlúčenie sa od seba, že deťurence nastúpili do týchto inštitúcií a sú tam slzičky aj na jednej, aj na druhej strane. To treba povedať, áno. Čo robiť? Poradíme vám nejaké tie tipy a triky spoločne so Zuzkou Polákovou, ktorá je sprievodkyňou rodičovstvom. Dobré ráno, Zuzi. Dobré ráno, Zuzka. No tak Kvetka to akože už Kvetna to aj opísala presne tú situáciu, ako s ňou zabojovať, aby sme teda neprežívali stres na jednej strane ako rodičia, na druhej ako deti. Ideálne by bolo začať sa pripravovať na materskú školu, a na nástup do materskej školy už naozaj pred letom a počas leta, ale teraz tu už máme september a už to ide tak nejak v procese, takže to, čo môže v tejto chvíli urobiť rodič, aby proste pomohol dieťatku zvládnuť aj tie ranné plače, aj tú adaptáciu na škôlku, je v prvom rade cítiť istotu a dôveru voči pani učiteľkám, voči tej inštitúcii, do ktorej dieťatko dáva. Je potrebné, aby ten rodič sebe naozaj mal ten pocit istoty, ktorý by potom dieťatko zrkadliť. Lebo keď ten rodič prichádza do škôlky s tým, že aj maminka tam má slzičky v očiach a hovorí si, ako to len zvládneme, tak samozrejme aj to dieťatko to cíti a bojí sa, lebo nevie, čo ho čaká. Teraz skutočne už máme prvý týždeň v podstate za sebou a preto ja odporúčam teda vydržať už. Malo by sa to zlepšovať. Naozaj od dnešného rána by ste mohli zažiť taký ten prelom, pekný prelom, áno. Čiže ten týždeň trvá asi taká nejaká adaptácia toho dieťaťa, alebo koľko trvá taká adaptácia dieťaťa na materskú školu? Adaptácia väčšinou trvá 4 až 6 týždňov, avšak ten prvý týždeň je taký naozaj zoznamovací sa so škôlkou, kde tie emócie boli naozaj veľmi výrazné. Ešte tento týždeň môže byť taký akože veľmi výrazný. Ale už bude len lepšie a lepšie. A k tomu pomôžeme. Ja si myslím, že keď dáme konkrétne tipy, možno, že ako to zvládať zo strany rodiča, že čo môže pomôcť tomu dieťaťu, tak už to môže byť lepšie aj tento týždeň. Tak čo sú tie konkrétne tipy? Jednoznačne treba urýchliť rozlúčenie s dieťatkom. Predsa len keď sa rýpeme v tých ťažkých emóciách, oni sa tým len zväčšujú a prevalcujú nás. Takže určite odporúčam napríklad rozlúčiť sa takýmito rozlúčkovými rituálmi, ktoré sú rýchle, hravé a dieťatko v podstate si môže vybrať, akou kartičkou, akým spôsobom sa rozlúčí s rodičom. Napríklad šteklením alebo nálepkou ochrany, kedy tomu dieťatku dáme najavo, že vlastne na ňo myslíme, ono myslí na nás a vždy, keď sa pozrieme na svoju nálepku, tak máme radosť. Alebo jedno medvedie objatie si môžeme venovať a potom rýchlo šup do škôlky. Presne tak. A rovnako tak na to, aby detičky zvládali lepšie ten prehľad o tom, kedy a koľko ešte budem chodiť do škôlky, odporúčam detský kalendárik. Naozaj kľudne si ho vytvorte sami pre seba, aby dieťa videlo, ako vyzerá ten týždeň, kedy sa chodí do škôlky, kedy sme doma. Aby vlastne to dieťatko sa vedelo každý deň si pripomenúť a nastaviť hranice v tom, že dnes je streda, takže chodíme do škôlky. A už len dvakrát a sme doma. Lebo to sú tie kartičky, ktoré by sme si mohli teda odovzdať pri vstupe do škôlky, ale čo potom, keď dieťa z tej materskej školy príde domov? Treba aj tam robiť niečo, nejak ho privítať, aby to bolo zo dňa na deň lepšie a lepšie? Určite odporúčam naplniť si potreby, ktoré sú touto zmenou trošku naštrbené alebo nenaplňané. To znamená naozaj byť si blízky, veľa sa mojkať. A neodporúčam ísť teraz do nejakých veľkých zážitkov, ísť niekam rýchlo sa akože potešiť na nejaké bungee jumpingy alebo čo. Naozaj radšej sa vrátiť k tomu starému, dobrému, čo doma máme a čo tomu dieťatku chýba. Rovnako ako rodič, tak aj domáce hračky, ktoré má doma. Proste taká tá pohoda. Tí deti sú naozaj unavené, takže treba už len relaxovať. Viac otázok, ak máte, tak nech sa páči, môžete telefonovať Zuzke na telefónne číslo 026 827 4444. A my vám posielame medvedie objatie v tomto momente. Dobré ráno. Veselé kývanie.